Dobre. Začnime. Teraz si ľahni alebo sadni do pohodlnej polohy. Zatvor oči. Ja viem, že bolesť, ktorú cítiš, je silná. Ale teraz sa zameriame na to, aby sme ti priniesli trochu pokoja a úľavy. Nemusíš robiť nič viac, len počúvať môj hlas a dýchať. Dýchaj pomaly. Zhlboka sa nadýchni nosom, pomaly vydýchni ústami. Skúsme to ešte raz. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni. S každým výdychom si predstavuj, ako napätie a bolesť pomaly odchádzajú z tvojho tela. Dýchanie. Dýchaj tak, aby si cítil, ako tvoj nádych prináša úľavu a tvoj výdych odnáša bolesť. Len pokračuj. Pomaly a pokojne. Nie je potrebné nikam sa ponáhľať. Prejdi pozornosťou cez telo. Teraz sa pomaly zameraj na miesto, ktoré cítiš, v ktorom cítiš bolesť. Nemusíš ho nútiť, aby zmizlo, len si ho uvedom. Dýchaj do toho miesta. Predstav si, že s každým nádychom prinášaš úľavu priamo do toho bodu. A s výdychom pomaly uvoľňuješ napätie, ktoré tam je. Vizualizácia. Teraz si predstav jemné svetlo, ktoré sa šíri po tvojom tele. Biele svetlo. Svetlo prináša teplo, pokoj a uvoľnenie. Nechaj ho odklopiť miesta, kde ťa bolí a pomaly rozplýva túto bolesť. Dovol svojmu telu oddychnúť si. Láskavosť k sebe. Dovol si byť v tomto momente láskavý k sebe. Ak cítiš, že sa bolesť nechce pustiť, nevadí. Pokračuj v dýchaní, pomaly a hlboko. A dovol si trpezlivosť. Tvoje telo sa snaží zregenerovať a ty mu práve teraz pomáhaš. To, že si tu a venuješ mu pozornosť, je už veľký krok.